Ivona Orešková je autorka fotografií, ktoré sa predstavili na vernisáži v ankete Slovenka roka. Vy ste s tými dámami tento rok pracovali, točili ste ich. Ako tá spolupráca prebieha? Ako by ste ju zhodnotili? Fantasticky, ako vždy, pretože to je tímová práca, kde vizažisti češu, hairstylisti robia vlasy, šperkári ho šperkujú a ja vlastne len vyberiem dotyčnej dáme oblečenie. Ona si väčšinou donesú 3-4 proste druhy a ja vlastne volím, že čo asi sa jej najviac hodí k jej typu a potom proste hľadám priestor, kde by som ju vlastne v tých šatách zväčšnila a tú variabilitu vidíte okolo seba proste. Áno, je to tímová práca, kde každý má svoju úlohu, každý si ju zodpovedne aj plní a prispieva do toho celkového výsledku. Presne tak. A vy ako fotografka, čo ste sa snažili, alebo čo sa vždy snažíte zachytiť v ich tvárach, v ich postúre, čo tam chcete vidieť vy v tom objektíve? Ja chcem vidieť ich krásu a nielen tú vonkajšiu, ale aj tú vnútornú. Ja proste sa s nimi rozprávam, aby som ich pochopila trošku, ako rozmýšľajú, či sú športové, či sú romantické, asi akú predstavu by oni mali možno o tej fotke, či celú postavu, či iba portrét by si predstavili. Poviem im, že vždy u vás to bude visieť na stene, vy sa na to budete pozerať, tak si povedzte a niekedy to prispôsobím, alebo presvedčím podľa môjho názoru. Ale sú strašne milé, oni sa tak odovzdajú do našich rúk a dôverujú profesionálom. Bola niektorá dáma také, že tvrdý oriešok? Áno, ale tvrdý oriešok nakoniec bol veľmi sympatický a je nakoniec veľmi spokojný s fotografiou. Ale priznám sa, že išla som podľa jej želania a priania. Poďme ten tvrdý oriešok rozlúsknuť predsa len. No ja si myslím, že možno aj viacerých by to napadlo, keby videli tieto fotografie, ale bola to pani Nadaska, ktorá prišla iba vo svojej košeli, vo svojom tričku a nechcela žiadne šperky, nechcela žiadne šminky, že proste ona chce byť taká iba aká je a ešte si niekde našla nejakého pantera, takú sošku v hoteli a povedala, že ona chce fotku iba s ním. Tak som ju nafotila s tým panterom a ona je spokojná, šťastná a všetko nakoniec dopadlo dobre.